Ja si myslím, že sa odohráva, čo sa týka kultúrnej sféry a tej scény a toho segmentu, zásadná vec, pretože podľa mňa sa to brutálne vyčistí. Pretože nie, že popadajú a nebudú mať uplatnenie kapely, umelci, divadla, ale podľa mňa popadajú všetko to, čo, že bez čoho to nejde. To znamená všetky tie svetličské firmy, zvukárske, proste tie helperské, že to zasiahne ten segment tak, že z tých 220 tisíc cca ľudí, ktorí robí v tom kreatívnom priemysle u nás, keď sa niečo neudeje a nespustí sa to, tak môže polovica skončiť na úrade práce. Celé Slovensko zodpovedá za to, ako sa má kultúra. A to znamená, že ja odmietam to, čo sa hovorilo, že nech sa idú umelci živiť inak. No, ale oni sa musia ísť živiť inak preto, lebo my všetci sme nezodpovední, alebo potenciálne nezodpovední. Lebo ak by sme boli zodpovední, tak by sme nemuseli prijímať nejaké opatrenia.